klepať Zuzanu, že už nie sme spolu, bo ja musím doklepať do tú strednú školu. Aj psycholog Slovenke taký článok písal, a ja som potom Slovenke to ten článok čítal, že by mladí ľudia nemali žiť spolu, kým nemajú skončenú strednú odbornú školu. Vraveli mi rodičia, že pomôžu nám s bytom, lenže máme smolu, že boli tiež pritom. Keď pán triedny profesor prišiel k nám na kavu a oznámil rodičom to tú smutnú správu. A ja v trinickej rodine kolektív ma tlačí, že sa síce snažím, ale to nestačí. Keď budú na mňa vyvíjať to tie ich nároky, a ja ich tu zostanem ešte 10 rokov. Prepáč Zuza, že už nie sme spolu, že už nemám času pozvať ťa na kolu, lebo v Novej Slovenke za psycholog písal, a ja som v Novej Slovenke za stačanou čítal, že vraj mladí ľudia podliehajú stresu, že mu chodí veľa listov na adresu, no nechcel nám prezradiť, čo mu mladí ľudia píšu, ale že raz v Slovenke to istotne napíšu.